Dnes si sníva. O pár hodín je svadba a moja sestra mi ide lepiť míhalnic podľa internetového návodu. Podľa internetu dnes dokážeš všetko na svete a okrem toho naša Ivana je talentovaná. Keď sa dnes môžem učiť na internete po španielsky, tak sa môžem naučiť aj toto. Mm? Au, čo robíš? Prepáč. Už ja tú Vieru zabijem. Normálne, ja keď ju stretnem, ja sa normálne neovládnem a ju opľujem aj ten otrasný salón. Ako sa mohla takto na mňa vykašľať? A kde sú tie míhalnice? Dobre, ja ich nájdem. Ó, tu sú! Zlatinko? Počkej. Sú hotové? Nevidím. Čo nevidíš? Celé toto som odstrihla. Pozri sa, teraz sú oveľa modernejšie. Sú pekné. Sú krásne. Naozaj? Vďaka Bohu. Niečo bude na tejto svadbe dobré. To som strašne. Veľmi dobré, mami. Teda na rozdiel od mojho ksichtu. Poď nalep mi to už konečne.